1 miliarda eur. Približne o toľko boli podhodnotené výdavky na informačné technológie v štátnom rozpočte kumulatívne v rokoch 2017 až 2025. Kým rozpočtované výdavky predstavovali v danom období 3,8 miliardy eur, celkové štátne výdavky na IT dosiahli sumu 4,8 miliardy eur. Historický vývoj ukazuje, že pozitívne a negatívne odchýlky medzi rozpočtom a skutočným čerpaním nie sú výnimočné. Ak sa však pri tej istej položke opakovane objavujú najmä negatívne odchýlky, môže to naznačovať systematické podhodnocovanie výdavkov. To nielen znižuje transparentnosť rozpočtu, ale smeruje aj k podhodnoteniu deficitu. To je prípad výdavkov štátu na IT. Pre tieto výdavky je nesúlad medzi rozpočtom a skutočným čerpaním pozorovaný každoročne. Od roku 2017 dosiahli celkové výdavky štátneho rozpočtu na informačné technológie spolu 4,8 miliardy eur. Rozpočet počas daného obdobia však predstavoval len 3,8 miliardy eur. Kumulatívne tak prišlo o prekročenie o 1 miliardu. Tomuto prekročeniu sa pritom dalo predísť, ak by štát pri príprave rozpočtu zohľadnil skutočné čerpanie z predošlých rokov. Rozpočet mohol byť prekročený nie o miliardu, ale len o 305 miliónov eur, a to je menej o 70%. Ďalším problémom je, že štátom pripravované veľké IT projekty nedostatočne reflektujú analýzy potrieb, nepreukazujú dostatočne prínosy a nezohľadňujú využitie existujúcich riešení, čo potvrdzujú hodnotenia UHP. Výsledkom je zvýšené riziko neefektívnych a predražených investícií bez adekvátneho prínosu pre verejné financie, a na ktorých ministerstvách pretrváva dlhodobo najväčší nesúlad medzi zohľadňovaním čerpania v predchádzajúcich rokoch a rozpočtovaním. Pozrite si náš najnovší blog o vývoji výdavkov na informačné technológie na stránke rrz.sk.